you him? What's your name? Me. I'm true. Aha. Come true. Aha. Kiss his ass. Kiss your ass. Happy Hanukkah. Do it. Just do it. To som videl, že on Čo tam potom ti jebe? Your dreams come true. ostal spať. Aha. Že Aha. Do it. Make your dreams come true. Aha. Aha. Ty teplo nie. Čo ti jebe? Ja to vypínam do piče už. Že? Tam ostal spať. Ahoj Michal, jsem Denisa. Mám ráda různý sporty, ráda chodím. Teraz vám čo si poviem, dobre? Počúvaj. Predstavte si, teraz vám poviem. Chat, ja chcem počuť váš názor teraz. Predstavte si, že spoznáte vonku babu, je zima, január, minus 17 vonku. Proste má čapicu pod auto, vieš? Má čapicu pod auto, takže ten človek odtiaľto takto, od obočia môže vyzerať pohodičke, vieš? Od obočia ten človek môže vyzerať pohodičke, hej? Spoznáte túto babu niekde vonku, áno, a poviete, že kuku, ak sa s ňou rozumieš, že všetko v pohodičke a zoberieš ju hneď vedľa do kaviarne, že slečna, počúvaj, poď, ideme na kávu. No ježiši, rada bude strašne moc bude rada, vieš. Odtiaľ to je pohode, áno? Zoberieš ju na kávu, ty už sa usadíš, všetko, usadíš sa a ona zrazu strhne tú čapicu a toto. Jak by ste zareagovali? Run. 30 minút som stavil v zápase s totálnym trollerom pojebaným. Ja stavil, ja už nevidím. S trollerom pojebaný, chcem niekoho zabiť, už viem ako rozmýšľal Hitler. Isto hrával hry, chcem vyzabíjať aspoň pomer. Ty jebe, aký dlhý nádych mal. Na sále. Nevedel si smiať, ale platil. Že 30 minút som strávil v zápase s totálnym Teď se směje kam do piči. Tak, už babeku. Hneď mi je lepšie, ty kokot. Že máš tam zákazníkov? Aj kokot! Čo ti jebe? Že máš tam zákazníkov, ja som na nočnej. Ja mám nočnú proste teraz. Vám jebe, ja som nočná v sekáči, vy kokoti, opatrne. Eri, čo chceš? Vyber si niečo. A môžete si to aj vyskúšať. Jakože ty Môžeš si to aj vyskúšať. Co myslíš, lze přepravit velbou? Aby sa ti raz nestalo ze, keď jeho jebne z doriti, aby si na nom nemal súpku od rajciny. Som si to predstavil, ty si fakt idiot. To je hrozné. Mám ráda hudbu, Železo. mám ráda psy, A železo máš mám rada. 2 dogy, německý ne? No. Taky podle toho vypadá moje finanční situace, takže si myslím, že ta večeře by třeba se mi hodila. Kdyby si...
To je čo, ty Presne pred polnocou pár minút, možno 5 minút, alebo tak nejak. Z ničoho nič. Hrubé klaty, suché, čo sme mali v ohni, všetko naraz. Zmizol oheň. Tu vznikla taká tma, aké by si... Čo? A ja vtedy hneď delobúch, jeden, začal som škrtať, ale ruky mi nejak nešli, normálne som chcel aj ruku ku škrkátku, nevedel som, aké ma zhypnotizoval, normálne ruky. Toto vedľa mňa stojí ventilátor, srdce. Hovorím, že čo, nejdu ruky k sebe. Škrtám, nezapálilo sa, hovorím, odpadlo, no rýchlo, preč, druhý, záložný delobúch, dík, zapálil sa, rúcil som. Bomba taká v tom tichu, že dovidenia, to ešte sa ťahalo, bolo počuť výbuch a potom, jak to ide, ten zvuk do celého lesa.